Nemám nič proti čiernym. Ozaj? Ozaj. OK. Takže keby napríklad Chcela by dojdete som do byť vo vlaku, vašej hlave teraz. keby napríklad dojdete do vlaku a sedí tam 15 Rómov vo vagóne a v ďalšom sedí 15 bielých, tak Tak by som sa jeho pýtala, nebude to že žiadny faktor pre vás, kam si sadnúť. čo hovoria na výrok pani Milanovej. Nikomu to tu nejako nevadí. Aký výrok pani Milanovej? Takže príčina, ktorou je treba riešiť, sa nachádza vo vnútri rómskych hlav. Keď má chuť na ženu, dokáže skočiť aj na sestru, len aby uspokojil svoju potrebu. A teraz nadávame na nich, bijeme ich za to, že sú neprispôsobivé zlodejské svine a hovedá. Sú, lebo sme ich za 20 rokov demokracie nedokázali presvedčiť, že učiť sa je potrebné, že pracovať sa oplatí, pani Milanová o Rómoch. A vy s tým súhlasíte, či nie? Pre mňa je zaražajúce, že človek v politike toto vyslovil, lebo myslím, že vtedy bola poslankyňou, že ten meter je tu nejde... Za toto by som išiel ja do basy na 100%. A dobre, keby som to povedala ja ako ministerka, čo si myslíte? Keby to poviete vy, tak ste skončili, podľa mňa. No, podľa nás budú nielenže riešiť, ale podľa nás budú kriminalizovať. No a na výbore pre médiá a kultúru som toto povedala. Viete, za čo bol odsúdený Mazurek?